Bum, čaute, tu je Hexo po dlhej dobe, áno, nové video po dlhej dobe. A dneska je tu aj so mnou môj otco, môj otec. Ahojte. Áno, bolo mu trochu vidno iba nohy, ale teraz už je to fajn. Takže, no, dneska bude také špeciálnejšie videjko, áno, špeciálne. Čo bude vlastne, že ja budem tuto v tomto priestore, kde mám ruku, tak presne tam je ešte taký priestor. A môj otec s týmto niečím úžasným, s touto loptou, no mojej mame teraz zvoní telefon, tak prosím, že to nepočujete. Takže už som vám sa myslel, že vysvetlil, čo budeme robiť. Môj otec mi iba bude kopať a ja budem sedieť tu v tomto priestore. Presne na čare, áno? Dobre, tak môžeme ísť na to. Takže, prvým ideme na to. Je tu môj otco, áno? Už ste to videli. Ideme na to! Uj! Prvá strana. Teraz dobre. To vypínaš a púšťaš? To je nejaké dlhé, vieš. A nevypíneš to náno? Nie. To tým biele a strede to černé. Tak to. Trochu si mi dal? A? Ja, tatík, to má nejakú aktualizáciu alebo niečo také. Nie, však ide to, vidíš, bežný čas. Hej, okej. Tak nič. To ste tam. Určite, koľko sa malo minút to video, ne? Aj. Také 3-4 minúty stačí podľa mňa. Také krátke. No a čo? My tam, a čo tam chceš ešte robiť? Okrem kopania. No ešte tam. Kýchal som si zase, nevedel. No dobre, ale snáš chytaj, poď. Ide aj, poď, rýchlo. Dobre. Nespieš, rýchlo. Všetko chytá tam ruko. A hej. akhexo.sk. Druhý čakajú na vedecké dôkazy. Nie tady, ale mám svečný. Aha. Ale teraz som to aj tak prihral. To ste videli? To bola petička. Čo bolo predtým, to ste nepočuli. To sa mi... Keby ste chceli vidieť moju petu, tak... No, petu vlastne, taká... No, skoro vlastne. Dobre, to som to hovoril. Tak ako... Dobre, skoč. Posledný pestel, áno? To nie, tači, ale to sa... Je to nejak 25 minút, to robí nejaké
A to čo je to, že to je to, to isté, vieš čo? Musíš dať aj toho zaujímavé ľudí. Nie tak to chudba kopec. A som sa otočil. Teraz to napríklad nie je nič vidieť. Na to zábere, vieš? Ale mňa je vidieť. Dajú von, tak oni to ešte štúdiu všetko striehajú, upravujú. No? Vieš? Hej, a ty to budeš robiť? Nie, lebo ja nemám žiadnu takú aplikáciu na to. No. Potom ti netreba robiť také dlhé videá, na čo? Radšej kratšie a také intenzívne a také plnšie. Aha, dobre. Ako budeme takto furt 10 minúti kopať, tak to... Kto to bude pozerať? To nebude zaujímavé, vieš? Stačí 3-4 minúty a... 3-4 minúty, je málo. To bolo nice. Obavy z pandémie zvyšujú záujem o očkovanie proti koronavírusu. Po vakcinácii zvyšujú aj tí ľudia, ktorí skôr tvrdili, že sa zaočkovať nedajú. Odhalil to tiež agentúry Ipsos exkluzívne pre Atraverse. Od 5. do 6. februára na vzorke tisíce ľudí, čo sa spomenovalo. Viac ako polovica z tých, ktorí sa nechcú dať zaočkovať, sa obávajú za ďalšie týždne. Tak ľudia, toto môže byť koniec tohto videa. Môj otec stal. A sa zahrúta. Dobre, toto môže byť koniec tohto videa. A je to koniec.